Čaute dámy a páni pri ďalšom videjku z hry Back 4 Blood. Momentálne ideme do ďalšej misie, čiže nebudem sa moc vykecávať. Máme tu akt 1, 3. misia. Takže poďme si pozrieť, čo nás tu čaká a neminie. Hneď sa mi to páči lepšie. To sa mne chce. To predeli práce. Kámo, ale ten Johnny má voľakú tú. You'll have to assess the situation on the ground. At the moment, I know no more than you. No kámo, to si sa moc nehýlov teda. Aj tento Johnny je tu s nami? No čo mne pelser? Ideme, Shani, dávaj. Poď ty vy. Hold still. I'm not sure what I'm doing. Thanks, mom. Takže ideme, pšt, ticho tam. Some fucked up shit just waiting to die that way. A víte čo, zahráme to troška zóny. S pištolkou. Keďže ja malinko hrám s pištolkou, teraz by som to chcel zahrať s pištolkou. Jako žiadne goodies, môžete robiť ešte vači bordel, jak je tu, či hluk. Dávaj, otváraj mi kasíno, dostal som tu na pivo. Čave, Zoši. Ideme sa pobať. Poďte, neutekaj. Utekaj, neutekaj. Utekaj. Kámo, tým sa si tam nedostal. Čau, chlapci. Ja ti snažím, aha. Poďať, kámo. Máme tu hučáka volade. Áááá, veľký big boy. Kámo. Zadnú úlo do beho dvora. Nevadí, nevadí. Čo vynáša tá zbraňa. Tak, na kusách do kšiku. Tak čo. Málo som po svojich mám. Nie, čo môže. Dávaj, zombák. Žaní tu to je škrila. Máme tu ešte niečo, ale počkaj. Kámo. Toto bolelo, toto bolelo. Kámo, ja som tam nechcem trošku skáčiť. Aha, máme tu bossa. Jasné, zase ja. Pomeš, ak krmím tú zbraň. Prečo ti zase po mne? Kámo, tak vážne nemôžem utekať rýchlejší problém ťa. Peč. Poň špina idem odzad. Poďte tej munícii zežero, však by zase nebudem mať nič. Au! Ty kokso, ja utekaj, jak pripo strany. Ona treba trápať. Tam má najslabšie místo. Ty kokso. Aj, takže ja to mám na vytvoriť. Rendezvous with the team at the library. Save as many as you can. Môžem to točíš, ale dobre. Pasa. Čau! Čau, to je tu zombíkov, alebo... Toto môžem zombíkovať. Čau, Zoši! Kam ten Agnus nevyletia na mňa, hej! Uj! Že sa nechám byť. Dobre, don't shoot me, však ja som byť. Ne! Áno, tak dva zákonníky. A ty si myslíš, že mám tlačia jedné náboje alebo čo? Sú zvuky, ty kokso, normálne nevíš, že sa máš pozerať. Počkaj, ale to mám ľudí. To tu nenechám. Funguje tak, jak to fungovala. Here,
Let me help. Thanks, son. Tak to nechám líbit, tohle zda. Je to jako rozhodný tým zombie, počkej, zkušám to ještě raz. Pokáž? This might hurt. Thank you, sir. Mě to velká to odkrakovalo. Jak tam čakal, jak tam čakal. Au. Давай, идешь. Почкай. Бомбат. Хе-хе-хе-хе-хе. Это пистоле преснейшая, как они. Ďakujem. To si nechám líbiť, čo je to? Ale čo je to? Ale máme nový kvér. Haló, hoši, je tu niekto? Náboje. Oni sa zobrali náboje do pistoli, alebo? Teoreticky musíme ísť sem. Á, dobro, čo mám spraviť? Čo za mňa všetky veci? Čo mám spraviť? Počka, voľa, čo tu svíti. Dobre, náboje sa vždy zejdu, ale neviem, čo teraz spraviť. Je to špeciál kontajner. Kde prde lidi nájdem špeciálny kontajner? Potem môj. Špeciálny kontajner. Kde si nájdem špeciálny kontajner, ale neser. Jak ťa od toho dostanem? Ďakujem, mám. Ďakujem, že si nevedel, pardon. Okay, I'm missing you out there, John. Heading in. Last light's on. Which one is going to die? See it? Got a survivor. That's what I'm going to do. No, okay, no, I'm going to do it. Watch out! Ah, there you go. Survivor! Yeah! I'll take that. Ja som peniaze nehal, ale to nemáš na peniaze. Kámo, ale je tu tých návojov, to som bude vidieť, ale... Čo je toto? Vlečené žraní? Máme vybušniny. Dobre. Ja by som nájsť ten speciálny kontajner. Máme voľakého nového panáčika tu beha. Jeee, my som sem bola to nasral. Ha! Nevadí. My som sem bola to pripojil do hry, dámy a páni, ale nevím čo hľadať. Počkaj, špeciálne kontajny, to znamená, že už som 34 našol, ale... Ešte volačo, alebo... Nechápem. Chlapci, nejaký bug toto, lebo mám tu ďalšiu partiu, ktorú som nestál. Nechápam.
nechápem, jak som to našiel, ale tak nevadí, chyba mi už len jeden. Takže kde máme ďalší kontajner, haló? To som už evidentne vybral, toto som už evidentne vybral. A ešte jeden. Bola čo som zobral, ale... ako veľa ľudí. Počkaj, tu máme voľade parťáka. Nechápem, voľa, tu som zmatený z toho. Či je tu glitch voľaký, alebo... ešte jeden kontajner. No point waiting any longer. A boje, peniaze. A... počkaj. Čak, please help me, a kde ty? Ja ho tu normálne nevidím. Jaj, to ty to má zachrániť. Traja sú tu, takže ešte jeden chýba. Ale kde ho nájdem? Vole, kde ho tu očujem, ale neviem kde. Že bijem tam hore? Však, ale kde si? Ja ho tu očujem, ale neviem, kde sa tam zebral. Tej škatuli volade, alebo čo? Čo tu sú voľaké dvere? Aha, počkaj. Ja tu zahýlujem. Chcel toho dostať. Requires to toolkit. Tread carefully. Haló? Kámo, jak ho toho dostať? Špeciálne náhrady, ale však... venku mi to neukazuje nič, jedine tuto, že by to bolo v tejto onej kysničke. Ukáž, by tam bolo čo také? Čo je toto? Molotov. Smoke granát. Lenže dobre, jak od toho dostanem hen toho šmejda. Čo je toto? Nuž. Potrebujem náradí, lenže kde to náradí? Zaženiem. Čo je toto? Nechápem. Však dobre, please, ale jak ťa o to dostať? Ale nemám tento nástroj. Jaj, tu si ty šmej. Aha, takže takto to malo byť. Buď ty si aký hnusný, keby to aspoň nezavadáš. Lebo celú dobu hen tam. A mohol som ja hľadať. Aha. Kamaráde, mne to tak sralo, ty kokso. Kam, tak čím ďalej ideš od mňa, od tým vás sa ho odkúje. Poď sem.
Shani môj, ideme sa mi. Good to see you all in one piece. Where are the others? The team didn't make it. Tam ešte niečo. Tak ja vidíte, čo ostávaš venku, alebo? Dobrý. Bum, save point. Wow. Parada. Jeden kilet. Sa 9 radenov som zabil. No vynikajúc mu cno. Continue, simply points, earn it. OK. There are still people out there that need help, but the area is swarming with Ridden. I've set up a temporary holdout at the old hotel. Si robíš prdel. Čo zas? Time to go. Here we go, hon. Raz materiál. Čo ide stavať pyramídu, alebo čo? At the moment it's got more holes in it than Swiss cheese. Seal it up. Down in a town without a library. We ain't losing this. Materiál hľadať. Let's enjoy it from here. Čo tu kde zebrať? There. Ukáže. Materiál hľadať. Ide vstávať, ono je? Máme aj ne. Still got people on the ground out there. Find them. Kámo, to je ako takto po jednom. Zdečka, ale skeri prdeli sa. Hear that? No. Máte. Get those windows boarded up. This happens to me. That's not going to, but you know what to do if it does, right? Watch out, get in, Schmidt. There. Okay. Mám nové kartičky. Odkiaľ som vyšiel? Vážne, normálne zablúdiš tam, že sa ti vyšiel. A kde s tým? Ty kokso, to je ako vážne. Fortified, alebo je against the right and remaining pickups. Si robíš prdel, ne? I'll take that. To sú môžu to vylúpie. Ukáž, čo chcem. Počkaj. Watch out, tall boy! Molotov here! Molotov, nie, ale ja neviem, čo s týmto. Áno. No time for subtle. Here.
Hope One, you copy? This is Hope One, copy. Didn't get a chance to tell you. This bird is gone. Uh-huh. Copy. Right in front of us. Copy that. Yeah. Is that all you can say? God damn it, man. He was our friend. He made his choice when he walked out that gate. Ale musí zadie mne štyri okna. Ja som to pochopil. Už som to pochopil tam. Aha, takže takto. Dobre. Už som pochopil. Padajú. Už som pochopil. Dobre, tu máme ďalšie okienko a teoreticky by som mal spraviť čo teraz. Dúfam, že nebudem musieť zadebnúvať aj hento, lebo máš šľak. Toto? Je to, že ja sa mám odnieť. OK, no, ale tak ako... Ticho buď, ženská, momentálne hľadám okienečku. A tu je zo sprdeli volade vzadu. Zašité. Ježiš, to sú úlohy toto. Tak toto zavedíme mu to teda chalaniskovi. Pretože nedá pokoj, on to musí mať zajebnené, on sa bojí za píkom, on to nemôže porešiť. Teoreticky potom by som sa zombici nemali dostať, hej? No dobre, fasa, ale tak. Fajn, toto máme poschodiť, takže teoreticky dve okná by mali byť dole. Takže dávaj šani. Ideme hľadať okienečka, ale počkaj, tu mám ďalšie. Ukazujeme, že sa tam potrebujeme dostať, čiže to musím obísť tvojej dróny. Jako ono mi to ukazuje, lenže ja mám zase neukazuje mi tí markery, čo treba spraviť. Takže tej hre sa raz za čas občas zachce, že a teraz ti to ukážem, takže budeš vedieť, kde máš ísť. Čo je akože kvázi dobré aj zle. Samozrejme dobré to len jedne z jediného dôvodu, že najprv ťa tu nechá, aby si sa tu motal a potom ti ukáže Marke, že kde máš ísť. Na fase tu máme ďalšie okienko, ale, ale bol som si fakt, že to nemám ale títo srandy, dobre, tak to tu zdáte. A tu sa to dočíkali sa vám. Bolo by to čelebno, vy ma čo kriete mi prdela, lebo mám to zase všetko odrobiť, ja aj zade výkon, ja aj sa skráži prdela. Rescued remaining survivors, zaskrá, prežiši. Over. This is Hope One. Any survivors? Over. No survivors. I see. I'll send in another crew to hold the post once things calm down. But right now, I need you to get to the apartments ASAP. The folks there are in deep shit, and we can't afford to lose any more fighters. Hope One out. Come on. Still people who need us out there. Look, over there. Neviem, čo mi hovoríš, ale je mi to jedno. Toto už nepotrebujem, čo? Viem. Takže teraz kde? Môžem ísť von? Nemôžem ísť von, čiže ideme... Kde ideme? We received a distress call from the Haven apartment building. Haven't been able to restore communications. Search for survivors. Bola, čo som našiel. Venku je nejak podozrivo ticho. Sam tu neseru toľko, čo sa mi tu srali, ale tak čo? No nevadí, nevadí, dačka. Pojdem ešte takto. Takže v Seehause viem veľké kulové. Takže budem musieť.
Just a scratch. Tady to. Tady to. Could use that. Náboje. Zbranie. A kade ven? Peňáze, hej. Tam, to sú zvuky, ty kokosovej. Well, lucky me. Ís a jedný dokončený od tohoto. Damage 5%, ne, tak to som spieda. Bandages! Ammo here. Kde ven? Haló? Kosa, prečo sú tí cesty ven tak chované? Kto to má hľadať? Vývojári, nedobrý level design. Som zadebnil okná. Tu ti svieti exit, ale ty to ani za boha nemôže byť. Zachrán remain preživších. Dobre, ale kde von? Haló? Ja chcem ísť von. Musím je zachraňovať. Better them than us. Kde mám ísť ven, hej? No o tomto som hovoril, teraz ti marker neukáže, kde máš ísť ven, ale kde máš hľadať. Na blbosti to ti marker ukáže, kde máš cestu von, to je. Kde nini, ty sa tu budeš motať teraz a budeš hľadať, kde budeš ven. Keď to zadebnené, som zadebnené, majú okná a všetko a teraz ako čo? Pozri, ak je venku pekne. Ticho, buď, nevykal. Toto je to isté, jak zle prodajú v tom obchode, ako ktorý neznášam tú pasáž. Absolutne neznášam tú pasáž. Máš tam volať, čo dá sa ísť hore? Jak si to dostal? Nečúkaj do mňa. Zasem blázen. Ale no tak vážne.
I'll take that. Počkaj, nechcete rozmlátiť jedno z tých okien, ktoré som akože zadiabňoval? Tak potom, na čo som to robil, keď akože si musím teraz presíkať cestu ven? Takže budeme kapánek. Doslova som tu všetko prešiel a neviem nájsť cestu ven. To je bandička, stojí tak za šiku. Haló, jak vypadám? Pešák. To tu všetko rozbijem! Just a scratch. Here, thanks, Mom. I got you. No konečne! And to think I wanted a quiet life. No. Cover me, reloading. Guys, koks, jak mám vzpiaľkal. A tu ači menej, aký za to? Je na zubi to za ním, to si kek. Ale tak nelikvidujte ich, ja tým... Ja si neubiješ, ja si neubiješ. We're glad I found you. Kámo, ja žiak, kde by sa hľadať v týchto budovách. Uj, ten, v toho by to bolo vypnulo. Náboje, výborné. Nová hračka. Uj, môj už nie samopal. Kámo! Mňa odej! Kde si? Kde si? Kde si? Žere nábojom! Zdravujem tú ruku, výbavne a pokračujeme. Takto... Ammo here! Nábojom mám dosť, zatál. Čauvec kámo! Dobre, good. Tentiáne, nič dať, kámo. A ideme dál. Tam sa chlapci schovávať. Au, to si bolet, to bude bolet. Hungry a lot, Daddy. Tam je cool. Kámo, všade som vás. Svetilka netreba zapnúť, výborné, dem dál, dem dál, dám je vám. Pretože ešte musíme volať toho zapkania, nie? To som chceli hľadať. Keďže tu máme toľko zombákov, je to tieto dokázky. Watch out! It's cover me! Reload! Scouts have confirmed a large number of Ridden approaching your location. Čo? Neviem, bola či si hovoril, ale netuším čo. Fotka! Á, jasné.
Čo je? Kde ich mám hľadať? We've got people in trouble at Haven Apartments. Get your asses there now. Neviem, o čom točíš, ale... Don't rightly mind if I do. Môže byť. Need to patch myself up. Ja ich točujem, ale nevidím ich. A vidieť ich nemusíš, ale... Za chvíľu pôjde ďalšia horda. Podľa ťa opak. Oh. Jasné! Damn it! We need everyone we can get. There has to be more survivors. Keep looking. Veživší, ale kde ich nájdem? V hoteli. Nebudú za v tom smralom hoteli, som... Odkiaľ som sa nevedel dostať. Damn dark in here. Tu volade očuje. Gotta slap a patch on this. You've a tsunami of ridden about to break on your location. Takže zase horda. Že by tady je to? Aha, tu máme to. Čo za vie musí zrbať? Musí zrbať nič, ale... Leftovers!
we're here. Odpalili sme sa, hop. Kudy? A máme tu hordičku. Ako sa to bolelo, kto? Nemáme ďalšie, ne? Jako, už stačí to, ne? Ja tu musím ešte vybaviť voľakú tú pracičku. Haló? Preživší? Au. Tak ty náboje, doplň si náboje. Uj, ten je nejaký hnusný. Máme figurku, neviem na čo to... AKAČKO! Skúsim AKAČKO, či kope alebo nie. Splnené, ale čo by sme mali niečo? No! Dobre, sa mi páči toto. Explosive. Penáze. Nakupujeme kartičky za jazdy. Topolo, delikatné. Aj, soráč. Aby sa tu motáš. Čo si tu trávil? Á, fuky. Help us. Just a scratch. Tak ale kde ty? Určite bez zaštity na tom najhnusnejšom. Najhnusnejšom míste. Jak aj hen ten tedy. With all that noise you've been making, you've brought every written down on you. A tu dal si hordy. Fajn. Myslím, že sme vybavení. Za to hneho vatný majd. Čo sa bojíš, ak chcem ho dole? Devou, odkal. Ja tam si bol. I thought we were gonna buy it that time. Or at least you were. Soon I'll be able to do this with my eyes closed. Which will be a relief. To nechcem moc brať. Aby ste sa tu kde zebrali? Máme všetkých? Nečúm na mňa. Get to the safe room. Ešte raz. Pozri, aké nepričetné hnusné pohľady majú, aha. Uj! Do prdeli. No fajn, takže to budem musieť ešte raz. Všetíčko. Ale by to nikto neskapie, lebo... Haló, panie? Teď vám pomôžem. Ja
chýplať a včelička do prdelí, aby ste vedeli. Save room. Tak ideme do sieťa. Počkaj, ale toto by som si tu rád ešte niečo takéto vetičky, že... Doričky. A pozri, kašle na mňa. Zmizol. Natral som ho. Natral som ho. Beriem roha, ideme do safehouse, lebo za chvíľu mi dojde horda a sme prdeli. Za chvíľu pôjde horda, čo by som tu nerád tú hordu zažil. Pretože dotali sme na frak, zachránili sme preživších. Let's go. A tento šmeň nás tu zase čaká. Čau Karle, jak sa máš? Ty pohode? Áno, pohodičke. Tak to je parádička, potom keď si pohodičke. Dámy a páni, toto by sme tu ukončili a nechali si pokračovanie príbehu na budúce. Sme zaplakali po hoteli, samozrejme na začiatku som si to zopakoval, čiže musel som spraviť menší strich, ale to nám nebude páni. Radiant 149, pokračovanie na budúce, čiže díky, že si sledoval a vidíme sa pri ďalšej epizódke pokračovanie príbehu. Dúfam, že zachránime voľaký šmejdov, ktorý za to nebudú stať, takže díky, že si sledoval, čau.